ľudia, čau. Ja, Kaktus, som sa rozhodol vám natočiť Swingman, či ak sa to volá, tá minihra. Viem, že veľa ľudí ju pozná, Rally Rider. No, veľa ľudí sa zaujímalo, dáva to, ale jak sa pozriem na všelijaké servery, kopu ľudí proste začína, že sú slabí, tak ja som sa do toho dal, trochu som investoval, aby sme mohli ísť sa pozrieť na ďalší svet. Tak budem, čo ja viem, 15 lajkov, môžeme sa pozrieť do ďalšieho sveta, ktorý chce 37 miliónov. Nedávajte tých 15 lajkov. 37 miliónov coinov. Čo tu je? Čo vám? Tu sú jakí namakaní typci. 17 biliónov, 18 bi... Čo? Koľko za biliónov? Ľudia, ako ja vám, prečo to hráte 27, 15 biliónový typek sem proste dosil. Ľudia to hrajú 27. Kamo, to jak mám dať, každý tu má bilión? Ste koľko dostal? 250. Kamo, tak to je hrozné. Ja sa cítim trápne, a to som to hral 2 hodiny a to hradil. Na začiatku videa hovorím, že každý je začiatočnícky. Znám tu a proste 158 biliónov, ale sa to nevie. Takže. A poradím vám, vždycky máte autotrain, ten vám zvisí. Koľko som dostal? Koľko tak to nie je. Vždycky máte autotrain a si zarábate tuto si za questy veci. Aj druhy. A tam dostávate tie boosty a tie fakt neviem vám používať. Oplatí sa aj klikať to, aj tak máte autotrain. Oplatí sa to klikať. Fakt. A ja idem cvičiť. Uvidíme sa u ďalšieho videa. A